Čauko, takže sme tu s OS Betu pri ďalšej časti Angry Bird Space. Je to už 7. časť, ak idem dobre počítať. A minule sme skončili tu tak, tak neviem prečo tam nepokračovať. Počkajte, pozriem sa. Dobre. Viem si to stopovať, lebo minule to bolo... Ja môžem nahrávať iba... V podstate do 15 minút. Sice ja to mám akože zväčšený ten limit. A mne to YouTube akože už nedovolí také videá dlhé nahrávať, pretože ja keď som vlastne sa sťahoval z môjho starého účtu, ktorý vám radšej nebudem ani hovoriť, keď som sa sťahoval sem, tak som si dal nejaké pesničky proste a YouTube mi to akože zablokovalo, ten kto ich spravil si narokoval autorské práva a vlastne ja som tie videá síce potom zmazal, ale ako stále mi tam ostala tá blbosť, že proste účet není v poriadku. To je jedna vec. A druhá vec je, čo som spravil tú paródiu na Zelenka, tak ten retard si dá to ešte autorské práva, ako nezmazali mi len video, ale bolo zablokované v nejakých štátoch, nejakej, neviem kde, niekde v prdeli. A preto. A akože to nevadí, ale že keď mám len hento, to Zelenku, čo mi to nahlasilo, no tak to nevadí, ale v podstate môžem nahrávať kvôli tomu, že som tam dal tie pesničky. Neviem, akože ja som skúšal písať tomu YouTube, neviem, neodpisovali. Kam sa mi písal vlastne? Myslím, že na také niečo, na nejaký mail či kam. A neodpisovali. Tak, to bola moja zaujímavá historka. Je, prešli sme tento level. Ozaj to minulé video, jak som začal, no tak to malo nejak 15 minút, 10 sekúnd. Čo ten zamrazený tam ostal? O to mal nejakých 15 minút, nejakých 15 sekúnd. A nedalo sa to dať. Tak, kde je taký sek, tak ja sa za to ospravedlňujem. To mi musím dať, aj keď som slepý. A keď som slepý. Dobre. Čiže som totálne krivý. Čiže napijem sa. Chvíľku zdvihnem ruku zo stola. A hneď už to aj pokazím. Prásk! Bolo dobré, to sa mi ľúbilo. Spravil bordel. Priebal som spravil. A to už nedám jedným. Som ja. Ešte, že sa dá nasmerovať. Ale aj tak som moc nepomohol. Predtým vôbec dneska tento level. Vidíte? Keďže to dám takto hneď po vrchu. Bum. Teraz tam pustím týchto troch čávov. TNTčko by mohlo buchnúť a TNTčko buchlo. Na to bude určite 2 alebo 3. Ja si myslím, že 2. Kebyže mám 100 000, kebyže mám o 300 viac, tak by boli 3. Čo hovorím? Debil na 300. Tak. Za chvíľku idem kúkať Shiny Marekov livestream. Neviem, či ho poznáte. Shiny Marek. Ale on... Počkaj, ja som dal replay. Neviem, či poznáte Shiny Mareka, ale on teraz livestreamuje vlastne také videá o Mythix, alebo jak, to je taký seriál, na livestreame to dáva. A chodím vám to kúkať. Do popisku vám dám ten livestream. A tak, tak ako zatiaľ je to sranda, to je
Proste je to taký seriál, že musíte vlastne vidieť tie prvé časti, prvú časť. To je vlastne o tom, že nejaké schopnosti oni dostali, bola nejaká búrka. Oni dostali schopnosti a teraz nedostali len tí hlavní štyria. Nevidia, že sú štyria. No to je jedno, pozrite si to už vy, ja vám nebudem hovoriť celý obsah toho. Ty vole, to jak explodovalo, tam bolo TNTčko. Vyhral som. Prešiel som to, napijem sa. Keby ste vedeli, čo dobrého ja pijem. Pekne malinovečku s minerálkou. Tak, ideme na to. Dobre. Výborne! A teraz to dosadem. To úplne posrali, úplne ma sklamali chudáci. Ó, toto by mohlo byť také dobré. Dobré miesto. Vynikajúce miesto. To je cigán zasratý špinavý. No, pekne, nazera. Som to vychytal. Si tu obtočil a išiel domov. Parádne, no. Vidíš, tento to teraz musím vychytať. Všetkými desiatimi. Nevychytal to, úplne to dosral. Param, buc! Ty vole. Pamätám, že mali. Dobre, vynikajúco. Fantastisch. Jak sa ho povie po nemecky. To mám, ešte hneď toho. Tak budeme všetci šťastní. A podáme si ruky. Áno. Dobre. Hej! Som prešiel len za nejakých 8 minút, som prešiel len 2 levely. Á, dobre, už tu idú kamaráti. Kamaráti to dorazia teraz. Musím dať takto. Neviem, čo to je. Na internete som nič nenašiel. Som sa na to špeciálne pozrel. Speciálne pre vás. Ale bohužiaľ nič. Ja už som mal dobrú náladu, že som to dal a jeden mi zostal. Hola! Tak ten zvuk som troška neodhadol. Další level. Takže ďalší level. Hej to na tom repliku sa im tu nesejmem. Ej, sejmol som to. Dobre. Kvalitka. Výborná kvalitka. Taká kometa to letí. Krúžové za tým. Pekne to vypadá. No to okolo toho je. Tak to znamená len jedna vec. Začnem staviť. Hodno, co mi to ľúbi. Ty vždycky dá hlasy. Hodno. Dobre, mohlo by to rachnúť. By sa mohlo vrátiť. Boh. Aha.
taká divná sterová gula. Dobre, dám si to, približím si to. Som vedel, že jak to doserem. Aby som videl na vlastné fejly. To bola taká špecialitka, že otup ho. Plestil to ten... Dobre, vynikajúco. Už som rád. Teraz to hlavne nemôžem posúť. Dobre. Dobre, 47 880 bodov. Jaký matematik? Jedna, čo som mal čakať. Dobre, a dáme si posledný level. Aby to bolo do tých dva, aby mi to neprešvihlo limit. Snad to aj budem musieť nahrávať. Od znova. Už si uvedomím, že nejde zvuk. A tam je nejaké vajce. Keď skúsim ho zobrať. Ej, myslel som si, že je nejaký bonus. Takže dáme bonusa. Taký záverec na záver, že bonus. Pekná galaxia. Ináč pekne, strašne pekne graficky je to spracované. Sa mi ľúbi to Angry Birds. Na rozdiel od... Pardon za Skype, počkaj, nahrávam, dobre nahrávam. 30 fps, pohode. Ja však mám limit na 30 fps. No však načo také veľké potom. Je to zbytočne veľký ten súbor. No Frap nahráva strašne veľké tie videá. Cibel, to bude určite vyhľať nejaký figel. Víš, to je taký idiot do ryti. Strašný... prítrd. Neznášam takých ľudí, čo volajú. Nikto je to nezdvíja, tak volajú miliónkrát za sebou. Teraz by určite zavolá. Ja ho už bloknem na to v Skype. Myslel som si, že tak nejak to bude fungovať. Dobre. Tak vrátime sa späť do našej dimenzie. A sme tu. Čiže tu nejak sa budeme vidieť aj na budúce. Ja sa s vami lúčim. Čau.